tuto takto fajne. Tu je veľký budova. Fú, toto by som rád išiel preskúmať, ale mám šlapky. No, taký ľudový štúr tam je napísaný, to je môj bratranec, fajný. Je to taká, neviem čo to je. A tu najlepšia značka. Čo to bolo? Hej, nejaký, tu na ešte kúpeľoch sa v septembri, neviem prečítať. Poďme pozrieť tam, kde je vstup. Aj keď tam je Klince tu sú, nie klince. Sklo. Hej. Klince a sklo sú veľmi podobné. Aha, vidíš tu? Čakaj, tu není nič. Ja aj toto, ako pôjdeme dole. To už je troška aj na sankovanie. Tam, tuto. Aha, tu takto. To sa nedá otvoriť? Nie. Viem. Dobre, môžeš prestať tu robiť ten... Klince tu nie sú, iba sklo. Ale ešte keď to takto nebolo zdemalované, ešte to tak bolo po hodne kedysi. Aj na do pivnice tiež. Aj pivo. Prejdi. Jelko, už prestaň. Ako máme ísť dole? To je moc... Ja som brdo. Ja som... Hlavne nespadnú. Poď prvý, ty si malý. A to nie je až toľko škody, keď ty Som ja sledíš. veľa tenisky. Ja viem. No takéto túry. A nevadí. Mám veľmi drahé boty za 65 €. Hej. A tie si nechcem dokaziť. Lebo potom mama nebude rada. No, to by nebolo nikdy. Julko, poď toto natočiť. Veď počkaj, ja natáčam už. To by mama nebola rada, ani nik nebol zíra. Také boty zničiť. A tu ďalší stolák. Ukáž. Ty kokos. Tu sú poistky. Alebo okno, alebo čo toto bolo. No a ja natáčam na TikTok. Môžem sa pozrieť? Ja. Pomaly. Natáčam na TikTok. Môžeme aj tam prejsť. Áno, ale pomaly. Pomaly. Čiže idem sa na to. Či to zaslené dve... Tam nič také není, podľa mňa. Tam je nič. Ty kokos! Preskúmávačka. Ideme na druhé poschodie tam? Je tu zákaz vstupu. Ideme tam, nie, tam je bordel, tam nie je Už som nikto. počul tá toaleta. Nikto tam nie je. Padol som také zlatý. Ty kokos! Čo tu je? To normálne, celé zamalované. Môžeš tú zvučku prestať hrať? Poďme tam hore. Poďme tu. Aha, tu je taký sprej, tu niekto tu vandalizoval. Á, pozri, ako toto je pekné namalované. Ideme sem? No, jasné. Juko! Škoda tohto celého areálu. Ty kokos, tu je ten vstup. Čamo, to je asi nemocnica. To není nemocnica, čo si. Pozri, tu. To je sklo, ale tu nie je vidno. Zapol som si baterku na mobile. Ja tu dobrý nápad, ale mne nejde. Môžem tam ísť? No to... Vyzerá to, že to je špelné. Hej, to tak vyzerá, že presne ako hovoríš, tu boli byty. Áno, asi hej. Aj tak to je menej pavúkov ako u mňa doma, veď to je hrozné. Ne. Tam nejdeme ďalej. Ideme ešte vyššie. To boli aj vyššie, nie. Ale myslím tam ďalej trošku. Mám baterku na mobile. Ale to už všetko kúka, vieš, to tá statika nemusí byť dobré, radšej poďme tu reč. Hej. Či pomaly zľahka prvá, aby sa za čo nezosypalo, lebo to je nebezpečné. No, tu je prasklina. Riskujeme svoj život. Žijeme len raz. Práve, a treba si vážiť život. No. Dobre, vyzerá to, že je v pohode. Keď ja som sama zhľadala, vieš. Presne tu dáke Bytovky. apartmaníky boli. Áno, ale oni... A tuto...
Keď sme mali taký sprej, by sme to tu vysprejovali. Ale nie. Pozri! Záchod! Ukáž? Krušovice! Haboš, baboš. Krušovice. Dobre, hlavne... Je Starka. Starka? A ty si tu. Kámo, keby sme sa tu stratili, Jure. Nejaké apartmaníky boli, no dobre, deti poďme radšej pomaly, aby nejako skečne sa to úplne jasné. Už to je aj tak koniec, tam sú také dvere. Ešte môžem to dať. Ináč, ja som si myslel, ako mali, že opustené budovy, že sa tam doserem. Kam ideš? Ja, Asi sa neposel. no. A ešte hore sa dá ísť. Poďme. Ideme hore, alebo A sú aké schody? no, také, Je neviem. to isté? Hej, Tak dobre. dobre. Pomaly, hej. Skôr tu je. Riskuje. Čo tu je? My sme riskantní, vidíš, a? To je čo napísané. Ty kokos! Kámo. Yes. Toto bol môj najlepší zážitok. Wow. Tak. Toto možno. Tak toto by sa nám hodilo. Toto. Čo? No, veď to nastavili. Oni tu majú lepšiu skriňu ako my. A pozri, tu je rozbité vecko ako vždy. Tu je aj obika. Obika! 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 A ešte čipsy sú tam. Čipsiky. Starka, sú tu čipsy. Môžeme si dať. Ale nie, tie sú už staré. No veď. To by tam boli? Ale Poďme sem ešte. To je to isté, nie? nie, tam bola aj obika. Už. A to bolo trošku väčšie. Dobre, ale musíme nedúpať. A opatrne. Ne, záchod. A to naozaj neobíka. Tu nie je obika. Škoda, lebo obíka je dobrá. Hej, tu akože... Možno bola tu aj obíka, ale... Nie je toto náhodou taký penzión alebo niečo také? Penzión Starka. Kde Starka? Tam podľa... Starka! Ty si kde? Tak dobre, tu je pavúk. Kde? Kde? Fúha. Kde? Ja by Tu som taký. sa nenehala. Jaj. A tu už nejdem, ale iba takto ukážem. Tak. To je balkón, ale... Nie, tam je Je tam sklo. ďalšia budova, však? Áno. Víš, jak sa dá. Aha, to všetky tie kresla. No ale to je hrozné. Ja ako... Cigaretky! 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 Nie sú. A keby tam boli, tak si nedaj. Fajčenie je zlé. Tu je elektrikuš, ktorého sa nedotýkum. Joj, to je hrozné. Poďme ešte. Ideme? Opýtame sa Starkej. Starka! Ideme ešte hore? Áno! Yes! Poďme. Dobre, ja vystrihnem zatiaľ video, dobre? Hej, tu niekto naozaj strieľal do okna tam. No dobre, poďte. Sklíčka. Hej, ale fakt? Sklíčka dotykov. Rozbijem ti vajka motikou. Grafity. Ale netupaj, mali. Nedúpať. Tu už môžeme padnúť. Tá statika je taká, aká je. Ty kokos. To je ale pekné grafity. Jurko, poď sem. Ty kokos. Starka, poď sem, aké tu pekné grafity. No, a to nás... Čo? Lampa sa nám zjede. Lampu. Kde? Lampu zober, lampu. Tam je taká lampa. Tam je taká lampa. A je tu taký list a tu je niečo tiež napísané. Neviem, čo to je. Neviem, jak to... Napíšte mi do komentárov, že čo je toto. To boli také Vzdocha. Tuto dobrú budovu. Tu, ty kokos, tu zadarmo dvere. Grafity, ako sa patrí. Svetlo musím. Poď nám svetla. Tu na vozíkov. No to bola taká šatníková skriňa. Je ale škoda tohto všetkého. No krásne to bolo také ubytovanie, to ubytovali hosti, tých kúpeľných, ale aké krásne ubytovanie mali. Chodnička, všetko. A kedy toto naposledy fungovalo? Joj, to bolo v roku... Poďme sem. Tu na je viacko rozbité. Všetko to je... Tu som to videl, tu, ale možno... Joj, to je už
30 rokov, 20 rokov. 20, 30, čože? Podávaj si pozor. to je to. Jo, tu je veľa skla, tam je. Čo ti dáva? Tu je dosť. Čo sa dalo zostať. Poďme preč radšej. A furt nechápem, prečo niektorí youtuberi, keď skúmajú budovy, tak hovoria. Tam sú bezdomovci, tam spínkajú, alebo čo ja viem. Ja neviem, ja si stále tak idem preč, ja nechcem aj preč. Ani ja. No, takže už ideme preč tejto budovy. Ale už ideme teraz z tejto budovy. Hej, lebo toto tu není také. Ale nemôžeme to... To je dobre. Není to ani zábradlie, takže musím si dávať veľký pozor. Počkej, to ja som už nebol. Čo tu? Poď si. Čo tu je? No ani ja som tu nebol. A to je taká žehlička. Pozri, čo je tu. Ty. A kde je žehlička? To je tu, na tom sa žehli. Wow, tu je normálne. No, bola kávička. Aká kárička? Tu má. Nevidím. Kde? Hej, asi hej. Ideme. Ideme! Starky nás tam čakajú. Toto je taký dobrý. Ale aké pekné ubytovanie tam bolo. Škoda. Škoda. Krásne. Škoda. Kam si išiel? No, len chyté všetko. Každé vecko je také isté, podobné. No, tam je elektrika rovno. Čo, Vilko? Tam je taká skriňa tam. A už. No už musíme ísť, lebo Starky nás voľa von. Ale zase náhodou celú budovu sme preskúmali. No, celú. Veď hej. A tuto je asi Ideme do platformy. Toto je asi najviac nebezpečné tunak. No, ale Sklíčka. Kde sme vôbec zašli? Nie, dobre, vyšli. Tam. Tam sme neboli, tam, kde si ty, ale ani tam nepôjdem. Tu sme ešte neboli. na kúpeľňa. Aj tam nejdem už. Dobre, čau, musím to už končiť. Poďte. Konečne von. Čo, Starky? Ešte chceme ísť tam povedať. Vieš, aké krásne apartmány hore? No. Izby, záchody. A my sme boli úplne hore. Izby, chodbička, šatník. Si mohol byť s nami. Ešte tam sedačky sú, ktoré sú ožraté, ktoré obžraté. No. Ale takto aj takto voľa. Ty si aj tam bol? Len tu som bol, tu na prískodách. Poďme tam ešte prehľadačku. Poďme ešte. Dobre. Ticho. Dobre, toto video sa končí. Čo je toto? Čo je? To čo bol za efekt? Vilko, si pôjde, si sa tu smíkol. Ja, to je sklos, musíme opatrne. Bylo. No ja nechápem, čo myslia tí youtuberi, že toto je také strašidelné tie opustené budovy. To je celkom chill. No ale to vôbec nie je strašidelné, to je taký chill. Hej, dobre, toto video končí, idem natočiť ďalšie.